sa najmä dutinám stromov a jej živočíchom v ňom. Moji kamaráti vám o nich teraz za čo povedia. My sme vyrábali plaminku triemavu. Plaminka triemavá je z najrozšírenejších vtákov na svete. Na Slovensku žije celý rok. Ja mám fúzača alovského a ja mám likožku plavkového. My sme vyrábali plušíka lesného. Na Slovensku je chránený. Počas zimy spí, takže má hlboký zimný spánok. Ešte sme vyrábali suchohryb hnedlý. Vieme ho najať v vyhričnatých a zmiešaných lesoch a vodného pánu. Veverička obyčajná vie dobre skákať a šplhať. Pomáha jej pritom jej dlhý huňatý chvost. K dutinám stromov si stavia hniezda. Vyrábali sme ju z kartónu. No, ale aspoň nie je vidno. My sme vyrábali muchotravku červenú. Je to jedovatý hryb, rastie v ihličnatých a lesnatých lesoch, má červený klobúk a biele bodky podažďu zmiznú. My sme robili sikorku veľkú. Sikorka veľká je pomerne výrazne sfarbená. V lete sa živí hmyzom a v zime musí prejsť na semená. Preto je ju dôležité krmiť. Vyrábali sme ju z drôtika, maliaceho papiera, lepiacu pásku, kartón a použili sme farby. My sme vyrábali ďatla veľkého. Ďatel veľký býva hlavne v lesoch a parkoch. Hniezdnu dutinu si tesá sám. Vyrábali sme ho z fľaše, z nohavíc, z kartóna a z kartóna z vajíc. Deti, kto si chce pozrieť našu dutinu stromu? Ak chcete, tak si najprv prečítajte pravidlá a potom môžete ísť do nej a nezabudnite si zapáliť svetelku. A tieto zvieratá na ňom vytvorili žiaci 4. ročníka, vaši spolužiaci, a keď budete chcieť, ako vás už Miško pozval, prečítajte si pravidlá, môžete sa pozrieť, lebo je tam ešte aj mnoho iných živočíchov a hmyzu, ktoré môžete nájsť vo vnútri, alebo aj okolo toho stromu. Ďakujem štvrtákom, že sa im to takto pekne podarilo. A teraz už si pozrieme divadielko. Tak, milí žiaci a pani učiteľky, pani učiteľia, teda trieda 4. B si pre vás pripravila také krátke divadelné predstavenie, že to bolo témou kreatívneho dňa a aj teda témou slovenského jazyka a literatúry. Tak pozrite sa, ako to vyzerá v lese, keď nechcem, aby to tak vyzeralo, a čo s tým sa dá spraviť. Verím tomu, že to bude poučné. Prajem vám pekný zážitok a užite si to. Les môže byť aj krásny, ak si ho budeme vážiť. Hurá, les je opäť čistý.
zapamätáme. Čo vy na to? Lebo ak nebude, to vyzerať inak. Les patrí všetkým, ale každý musí niesť zodpovednosť za jeho ochranu. Les patrí všetkým, veľkým aj malinkým. Je našim domovom, radom a pokojom. Od stromov, čo šumia, po vodov, čo žblnká. Príroda nás očaruje viac, než si to človek predstavuje. Chráňme lesy, vody, vzduch, nech zmizne ten plastový duch. Ruka v ruke všetci dnes, spolu tvoríme čistý les. Líška hrdzavá je druh cicavca štelade psovitého. Jej dĺžka je 1,3 metra, váhu má 7 až 10 kg. Koľko môže mať líška mláďat? 6 až 4. Čím sa... Kde sa vyskytuje líška? Vlk dravý, latinský názov Canis lupus. Vlk dravý je najväčšia európska psovitá šelma. Vlk má obvykle tmavú farbu, najčastejšie čiernu alebo hnedu, prípadne sivú. Vlk sa živí najmä divými bylinožravcami, párnokopytníkmi, podobne ako všetky suchozemské cicavce.